tu robíš? Prišiel som ti oznámiť, že som si vzal všetky svoje veci. Páči sa? Kľúče od auta. Keď som ťa dnes viezol, som netušil, že... Tak ja si pôjdem. Ty kokos, ty si riadne dobito. Vy ste? Ďuro, no, ty si pekne urobená. No čo, neskočíme ku mne? Prosím. No potom. No, dobre, som hneď mohol vidieť, že si taká frigidná. To je môj bývalý, pani doktorka. Za to som tu, že... Však nech ide na ten potrat, no. To, čo hovoríte? Čo hovorím? A čo ja s tým mám? Keď ho chce vychovávať, nech si ho nechá. Ja som urobil službičku a... Prosím vás, čo sa tu deje? To ako sa bavíte s mojou snúbenicou, vy? Idiot! Kto ti tu je idiot, ty debil? Čo teba je do toho, ha? Pani. Ja sa s ňou rozprávam tak, ako si zaslúžiš, tetka jedna. Sa ti len divím, že si sa s takou chcel zasnúbiť. Asi by ťa to prešlo, keby si počul, ako kričala, keď sme plodili. Čo si to povedal, ty? No tak ty? Čo? Pani, no tak, si v nemocnici. Dobre, čo? Chlapi si jednu vrazia, nie? Dobre, pokoj. Tak sa len ozvi, ako sa ten punk hard podoba na mňa. Čau!